Ako mal 13, ona o 2 roky menej. S tou jeho logikou v hlave premyslenej. Bol ministrant, čo ho babka k viere viedla. Chcel strúhať machra, každá finta mu však zvedla. Chcel ju len pre seba, nej do kostola nejde. Skúsil ju zneistiť, že mu to snáď prejde. Chcel byť veľmi múdry, klamal jej do očí. Chystal si vety, z ktorých ju zaskočí. Chcel ju len zdržať, vymýšľal tie reči, no vnútri cítil, že si protirečí. Zastali spolu niekde na polceste, v tej tichej ulici, v tom malom meste. A ty veríš v Boha? Áno, veď preto chodím do kostola. A ako môžeš v Boha veriť, keď si ho nikdy nevidela? A ty si videl svoj rozum? Nie, nevidel. A veríš, že ho máš? Bol som taký blbec, kričí mojej duši. Neveril som, že jej úder moje plány zloží. Trafila ma presne, kde som to ja nečakal. V tej chvíli som v duchu nad sebou zaplakal. Mal som jej to povedať rázne a plynule. Miesto toho som si nasal do papule. Kráčali sme ďalej, mal som v hlave tichý šok. Nadával som si ja a mal ťažký krok. Dostal som lekciu, čo zaznela mi v uchu. Len som v tom tichu lápal kúsok vzduchu. Môj frajerský motor zrazu v kopti skapal. Až teraz som v tichu svoje blúdy chápal. Ostalo len ticho, už nebolo čo riešiť. Ona šla s Bohom a ja som si zas mohol hrešiť. Bol som taký dudec, kričím mojej duši. Neveril som, že jej úder moje plány zruší. Trafila ma presne, kde som to ja nečakal. V tej chvíli som v duchu nad sebou zaplakal. Mal som jej to povedať rázne a plynule. Miesto toho som si nasral do papule. Mám už svoje roky a stále ma to baví. Príbeh o chlapcovi, čo nebol v hlave zdravý. Ten môj drahý rozum a tie detské keci, ona ma vypla. Tak to býva u tých vecí. Bol